Inštitút pre verejné otázky zverejnil pred pár dňami hodnotenie kvality demokracie v rámci nášho projektu Ivo Barometer. Už štvrtý rok na štvrtočnom základe zverejňujeme výsledky nášho pozorovania, monitoringu a vyhodnotenie situácie v oblasti demokratických inštitúcií, právneho štátu, legislatívy, ľudských menšinových práv, médií a občianskej spoločnosti. Zverejnenie našich zistení vyvolalo záujem verejnosti, dokonca aj samotný predseda vlády, pán Robert Fico, reagoval teda s príznačnou kritickosťou voči tomu, čo sme prezentovali. Rating za tretí štvrt rok 2013 sa nezmenil, ale v rámci jednotlivých kategórií došlo k určitým zmenám, tak poviem najprv niečo, čo nás naplňa určitým optimizmom, a to je to, že v jednej z oblastí po dlhšom čase došlo k zlepšeniu ratinga. Ide o oblasť legislatívy. Tu sme nezaznamenali to, čo sme kritizovali v predchádzajúcich rokoch, a síce používanie procedúru skráteného legislatívneho konania, teda nadštandardné, bez dostatočného zdôvodnenia. K tomuto našťastie nedochádzalo v predchádzajúcom štvrt roku. Rovnako sme nezaregistrovali faktickú nepriamu novelizáciu zákonov, čiže používanie prelipkovej metódy. To tiež sme vyhodnotili pozitívne. Boli samozrejme určité problémy pri príprave zákonov. Nehodnotili sme kvalitu tých zákonov, to znamená to, nakoľko tieto zákony zodpovedajú potrebám riešenia reálnych problémov. To je otázka pre odborníkov v tých oblastiach, ktorých sa tieto zákony týkajú. My sme vyhodnocovali spôsob prípravy zákonov, ich schvaľovanie, ich posúdenie. Tu sme napríklad dospeli k celkom kritickému hodnoteniu návrhu dvoch nových právnych noriem, mimoriadne dôležitých. To je zákon o uplatňovaní volebného práva, zákon o volebnej kampani. Tieto zákony tvoria v podstate také súhrné volebné zákonodárstvo. Tu sme skonštatovali, že na jednej strane pozitívne vnímame, že navrhovateľ, čiže ministerstvo vnútra, bolo ochotné pristúpiť na rokovanie s politickými stranami, teda oponentmi, parlamentnými stranami, opozičnými, a zobrať do úvahy aj určité návrhy, ktoré pochádzajú z občianskej spoločnosti, teda zobrať do úvahy pri tých rokovaniach. Zatiaľ tieto pripomienky, návrhy neboli akceptované v tej podobe, v ktorej návrh zákona bol schválený už v prvom čítaní, a tu teda sme kriticky vyhodnotili to, že konzultácie, medzistranické konzultácie sa začali až po schválení tej prvej verzie. Teraz ten zákon, rokovanie bolo odložené, čo vnímame pozitívne, pretože na dlhé roky by v prípade, keby tento zákon bol schválený, tak by sa prakticky by sa znemožnilo znovu uvažovať o nejakej novelizácii. Tu treba podotknúť, že ide, pokiaľ ide o tie návrhy, nejde o nejaké zásadné zmeny volebného systému, respektíve o nejaké, ide iba o niektoré úpravy, ktoré sa týkajú volebného procesu. To znamená spôsob vytvárania volebných komisí, zjednotenie pravidel pre rôzne typy volieb, upresnenie financovania volebných kampaní a informačné aktivity v rámci volebnej kampane. Tu teda poukazujeme na to, že niektoré ustanovenia naozaj sú nevhodné, napríklad obmedzovanie zverejnenia výsledkov prieskumu verejnej mienky v období pred voľbami. To považujeme za niečo, čo nie je v súlade s právom občanov na informácie. Čiže toto je krátko o situácii v oblasti legislatívy, kde, opakujem, sme ten rating vylepšili. Ale celkovo hodnota ratingu zostala nezmenená, teda pre všetky oblasti zostala na hranice 2,9. Tou príčinou, ktorá neumožnila zlepšiť celkový rating, je situácia v oblasti demokratických inštitúcií a právneho štátu. A tu sme zaznamenali viaceré problémy, pretrvávanie, dokonca posilnenie niektorých problematických trendov. A tam, teda v tejto oblasti, sme rating zhoršili.
tu poukazujeme na to, že žiaľ v parlamente tá konfrontácia, ktorá bola predtým celkom, by som povedal, známym fenoménom, už nadobudla podobu tá konfrontácia politická, čiže medzi vládnou stranou a opozičnými stranami nadobudla už charakter dokonca fyzických zrážok. A nejde o niečo, čo by malo zostať nepovšimnutým. Možno pre niekoho to povedzme vytvára aj také akoby v úvodzovkách úsmevné situácie, ale v skutočnosti ide o to, že tá atmosféra v parlamente umožňuje takúto konfrontáciu v takýchto nevhodných podobách a tá atmosféra má samozrejme aj svoje konkrétne podoby. Napríklad odvolávanie predsedov vlády, čiže návrh na vyslovenie nedôvery premiérovi, bol rozhodnutím predsedu parlamentu posunutý na rokovanie, nočné rokovanie v rámci mimoriadnej schôdze parlamentu. A samozrejme to prehlbilo tú konfrontáciu a vyvolalo práve tú atmosféru, ktorá napokon prispela k dokonca fyzickým zrážkom v parlamente. Nespomínam to aj dokumentované prípady dokonca konzumácie alkoholu počas parlamentnej noci, kedy sa rokovalo o vyslovení nedôvery predsedovi vlády. Ale toto nie je ten jediný problém, ktorý nás napokon podnetil k tomu, že sme rating v tejto oblasti zhoršili, ale došlo k veľmi nepríjemným udalostiam, ktoré podľa môjho názoru spochybnili princíp delby moci, spochybnili ústavné postavenie niektorých významných pozícií, tak napríklad odmetnutie parlamentom sa zaoberať správou pripravenou ombudsmankou pre ľudské právo verejnou ochrankyňou pani Dubovcovou. Z praktických dôvodov vládna strana odmietla, teda z praktických z jej pohľadu dôvodov, to znamená neochotou sa zaoberať kauzou policajného zákroku v Moldave nad Bodvou. Vedlo k tomu, že v podstate a už neprvýkrát to, čo vykonáva verejná ochrankyňa práv, je ignorované parlamentom. Pritom pozície verejného ochrancu práv je súčasťou ústavného systému. Táto funkcia bola zaradená do slovenskej ústavy pri jej poslednej rozsiahlej novelizácii a parlamentu v podstate znehodnotil nielen jej prácu, ale v podstate spochybnil jej pozíciu, najmä keď teda zaznievali výhrady voči správam pripravovaným verejnou ochrankyňou z údajnej politizácie. To je, myslím si, že zásadne ako neakceptovateľný postoj. Parlament by mal brať do úvahy a zaoberať sa tým, čo predkladá ako hodnotiacu správu verejná ochrankyňa práv. Zaznamenali sme posilnenie klientelistických praktik, kauza predaja podielu SPP, myslím si, že bola dosť takým padným argumentom v prospech tohto tvrdenia. Zaznamenali sme ďalšie pokračovanie v podstate kauzy štatutára Najvyššieho kontrolného úradu, teda predsedu, ktorý napriek pôvodným deklaráciám strany Smer nebol zvolený práve v dôsledku fakticky obštrukčného postoje strany Smer, poslanci, ktorého nepodporili ani jeden z návrhov, personálnych návrhov na obsadenie tejto pozície predložených opozičnými stranami. Zaznamenali sme ďalšie problémy, ktoré v podstate potvrdzujú také základné zistenie stavu demokracie v krajinách podobných Slovensku, ktoré vstúpili do Európskej únie, sú súčasťou spoločného európskeho politického priestoru, sú súčasťou medzinárodného systému ochrany ľudských práv, že tieto rámce vytvárajú pomerne dobré garancie voči otvorenejším recidívam autoritarizmu. Nie je možné v takomto rámci ani uvažovať o povedzme zásadnej zmene režimu, čiže konsolidovaná demokracia je na Slovensku stále v podobe, ktorá
zodpovedá svojimi parametrami, demokratickým režimom vyspelých krajín Európskej únie, ale praktický výkon moci aj v týchto celkom priaznivých makro podmienkach môže zhoršovať kvalitu demokracie, môže obmedzovať výkon práv určitých skupín ľudí, môže porušovať pravidla nestranného vládnutia. Toho všetkého sme boli svedkami, bohužiaľ, aj v predchádzajúcom štvrť roku. My budeme naše výskumné aktivity naďalej vyvíjať, budeme pokračovať v hodnotení toho, čo v podstate vytvára základ demokratického vývoja v krajine. A v najbližšom štvrť roku vydáme ďalšie svedectvo, na základe ktorého bude jasné, či na Slovensku prevažujú pozitívne trendy, alebo stále sa prehlbujú problematické fenomény.